Zdravím ľudia, moje meno je Denzor, toto je moje prvé video takto na YouTube, tak sa vopred ospravedlňujem, ak bude zle zostriané alebo upravené, robím to komplet celé na mobile. Zrovna včera som si objednal úplne komplet celý čisto nový setup. A dole do komentára mi môžete napísať, čo by ste chceli, aby som natáčal, alebo či by mali takéto videá vychádzať častejšie. A čím viac lajkov a odoberateľov bude, tým častejšie budú vychádzať videá. A za prekonanie hranice 100 odoberateľov bude ďalšie video. Tak poďme na to. Ja už tu mám takto samozrejme bokom pripravené pol-litrové plechovky energetiakov, niektoré som si buď vopred vychladil, alebo vopred otvoril. Mám tu takéto poháriky na ochutnávku a môžeme ísť na to, na prvý energetiak. Ako prvý by som vybral tento Tiger, kaktusová príchuť. A k tomu Tiger vodný melón. Samozrejme, že nemôžem zabudnúť na hodnotenie, koľko tomu dávam od 1 do 10 a môžeme sa do toho pustiť. Kaktus. To je dobré, veľmi, veľmi. Fakt, veľmi dobrý. Lepší Tiger som v živote nemal. Tento vodný melón je tiež dobrý, ale kaktus je lepší. Tomuto kaktusu dávam plných 10 z 10. A tomuto vodnému melónu dávam 7 z 10. Ako ďalšie by som dal tento Semtex. Niektoré budem dávať len po jednej plechovke, nebudem dávať že dve naraz, aby to bolo zaujímavejšie na videu. Farba dobrá, vôňa. Dá sa. Ale dobre. Tomuto Semtexu by som dal 7,5. Je to niečo medzi tým kaktusom a vodným melónom. A veľmi mi to chutí. Ako ďalšie by som vybral tento hel príchuť broskyňa citrón. A ideme skúsiť. Na zdravie. Dobrý, veľmi, veľmi. Má to takú dobrú chuť a taký dobrý sladký dojazd. Neviem, jak to bude chutiť vám, alebo jak to chutí niektorý z vás. Samozrejme, nepíte energetiky, škodí to zdraviu. A ja tiež len výnimočne, keď fakt som unavený a potrebujem, tak len vtedy. A takto výnimočne pre vás na video ako ochutnávka. Keď chcete piť energetiky, píte od 18, kľudne aj do smrti. Ale pod 18 nepíte. Samozrejme, ak to nemáte schválené rodičmi alebo s niekým z rodiny, tak už vôbec nie. Ako ďalší, takýto batérií.
Ale farbu má dobrú. Vôňu dobre. Ale to je dobre. Fakt dobre. Má to sladký, zároveň osviežujúci dojazd, skvelé na horúce a letné dni, na osvieženie, alebo keď ste unavení a je vám horúco a najlepšie dobre vychladený. Ja si musím ešte dať, ten je dobrý. Tomuto dávam 9,5. Neviem, ako sa mi bude dať spať a či vôbec zaspím dneska večer, alebo budem celú noc hore, možno aj celý víkend. Ale čo by som nespravil pre vás, mojich fanúšikov? A dole do komentára mi môžete napísať, aké ochutnávky alebo kombinácie jedla mám natočiť. Ako ďalšie tu máme dva energetiaky Hell. Tento zelený je zelené jablko, tento fialový je černicový. Ideme si ich otvoriť. Toto je tak príjemný zvuk. Samozrejme, že všetky tieto energetiaky, čo ochutnávam, tak pijem a ochutnávam prvýkrát. Všetky, čo tu mám, tak som nepil vôbec, maximálne tie klasické, základné, čo boli ako prvé. Napríklad ani jeden z týchto helov som nemal. Mal som vždy len klasický, lebo na tom som fičal, som vyrastal na tom a proste ten klasický mi chutil najviac a tieto mám prvýkrát. Takisto Tigre, čo som v tomto videu ochutnával, som mal prvýkrát aj ten Semtex, aj Battery. Ešte raz vám opakujem, pokým nemáte 18, nepíte energetiaky, ničíte si zdravie. Ukáž jablkový. Fajný. Fajnový veľmi. Má to tiež veľmi dobrý osviežujúci nádych, jak ten Battery, lenže s tým, že toto má sladko-kyselkavý dojazd a ešte je to dobre vyvážené s tými bublinkami a kofeínom. Ideme na černicový. Akože dobrý, ale nič moc, žiadna sláva, nič veľké, ako som čakal. Tento zelený získava 8,4 a tento fialový získava u mňa 6. Inak podotýkam, toto nie je žiadna spolupráca, ani žiadne promo, čisto len môj subjektívny názor, že jak to chutí a jaký mám názor ja. Každý si môže spraviť svoj názor, každý môže mať obľúbenú inú príchuť a proste každý má svoj názor. Ako ďalší tu máme Mango Tiger.
A dole do komentára mi môžete napísať, čo na to máte vega, máte to povolené a pili ste energetiaky, aké to boli a aká je vaša najobľúbenejšia značka a príchuť. A pokračujeme vo videu. Už nalievam Tiger Mango. Voní to fakt dobre. Cítim tam mango. Neviem prečo, ale zdá sa mi, že aj trochu pomaranču. Pecka. Fajná, veľká pecka. Fakt, to som nečakal. Veľmi dobre, výborne. Toto má u mňa hodnotenie 12/10. Áno, viem, teraz si určite budete vraveť, však ale veď hodnotenie je od 1 do 10. Áno, viem. Ale tomuto dávam extra body, lebo to prekonalo ten kaktus. Ten kaktus mal 10/10 a tomuto dávam 12/10. Tak ma to veľmi prekvapilo chuťovo. Tak preto. Ako ďalšie tu máme dva monstre. Tento je Ultra Fiesta Mango a tento je Ultra Ruža, jak dobre čítam. Tak si poďme otestovať tieto dva energetiaky. Samozrejme, že otváram prvý vždy ten napravo, lebo pravá je moja dominantná strana, že veľmi. Pravou robím skoro všetko, čo sa dá. Toto som už niekde cítil. Túto vôňu som cítil. Táto plechovka voní jak táto. Čuchový test. Jo, voní to rovnako. Nalejeme si druhý. Joj. Krásna ružová farba. Keďže tento Monster Ultra Fiesta Mango voní tak jak Tiger Mango, tak skúsime, či aj tak chutí. Na zdravie. Akože wow. Fú. Ľudia, odpálilo ma. Doslova ma odpálilo. To musím ešte. Tak ako v tom Tiger Mango, aj tu je cítiť aj mango, aj pomaranč, neviem prečo, keď pomaranč tam není jak cítiť. Možno tam dali ako pomaranč tajnú prísadu, neviem. To je moja taká teória. A veľmi ma to prekvapilo, že to je chuťovo podobné tomu Tiger Mango, ale zároveň tak odlišné. A
Dal by som tomu takých 13, 10. Ak si zas vravíte, bože, zas dal vyššie hodnotenie než 10, tak poviem vám takto. Teraz si robím svoj hodnotiaci rebríček. Nebudem mať 1 až 10, ale 1 až 25, lebo také dobré energetiky, že všetky sú vysoko hodnotené u mňa, čo som tu teraz hodnotil, a tento má dokonca u mňa 13, tak dávam od 1 do 25. To bude taký môj rebríček hodnotenia. Ideme na rúžový monster. No, čakal som viac. Akože voňať voní dobre. Ale chutiť, no, chutí tak. Akože dobre, ale zároveň tak slabo. Dávam tomu takých 5,5 z 25. Vlastne preto, lebo som čakal od toho trochu viac, než z doterajších, čo som ochutnal, alebo dokonca o niečo trochu lepšie než tento. A vôbec nehejtím tento energetiak, nehejtím nič, len je to môj čistý názor, čo si myslím, a každý môže mať svoj. Ako ďalšie tu máme ďalšie dva monstry. Máme tu takýto zelený, tento je punch plus energy, takže úder plus energia alebo rana, neviem. V angličtine nie som moc zdatný, tak no, ale dá sa. A tu máme takýto žltý a tento je energetický doktor. Samozrejme, že začneme pravou stranou, lebo som pravák, skoro všetko robím pravo. A ak by ste chceli nejakú fakt veľmi konkrétnu ochutnávku, napríklad nejakých nápojov alebo snackov, tak napíšte dole do komentára a pokúsim sa natočiť. Tak poďme prvý na tento. Čo ti? To ma mega prekvapilo, veľmi mega. Má to fakt dobrú, sladkú, osviežujúcu chuť, lenže s tým rozdielom oproti niektorým, ktoré som takto ohodnotil, že to má sladký dojazd, bublinkový, viem, to som hodnotil aj tie predtým, lenže tento plus má úplne úžasný, ohromujúci dojazd. To keď si z toho logneš trochu a ten dojazd, tak ťa to hneď tak prebere, že wow. Viete, čo myslím? Ideme teraz na energetický doktor. Samozrejme vždy najskôr čuchový test, potom chuťový a hodnotenie. Tento je veľmi dobrý, že fakt veľmi brutál a má to kyselo-sladký dojazd,
ale viac tam cítiť tú kyselosť. Aj tam, ale viac tam cítiť tú kyselosť, aj keď si logneš a už máš ten dojazd, tak viac cítiť tú kyselosť. A je tam veľmi cítiť aj ten kofeín, čo je pri energetiakoch viac menej dôležité, lebo niektorí majú radi chuť kofeínu a niektorí nemajú radi. Tak ako komu vyhovuje, tak si podľa toho kúpi energetiak. Ako ďalší a posledný tu máme energetiak Arizona. Takáto pekná plechovka. A Arizonu som ešte nemal a toto je prvýkrát, čo mám Arizonu, ale k tomu je to energetiak, tak ideme skúsiť, jak to bude chutiť. Tomuto zelenému by som dal hodnotenie 14 z 25 a tomuto by som dal hodnotenie 16 z 25. Ideme naliať Arizonu. Je to príchuť vodný melón. A aby to bolo o niečo zaujímavejšie, keďže Arizona, energetiak, vodný melón, tak ako protivníka mu dáme Tiger vodný melón. A uvidíme, ktorý z nich je lepší. Najskôr čuchový test obidvoch. Arizona, dobre oni. Z týchto dvoch je vôňou lepší Watermelon Tiger a chuťovo uvidíme. Arizona. Ja odpadnem. Toto je úplne pecka. Má to bublinkový sladký dojazd s kyselým. Je to osviežujúce, úplne mega, že keby to bolo vychladené, je to úplná topka, lepšie než ostatné predtým, čo som takto ohodnotil. Viem, to som povedal aj predtým, že je lepšie, než čo som doteraz ohodnotil, ale toto je topka. Topka veľká. Je tam cítiť trochu aj ten kofeín a hlavne je tam cítiť ten sladkokyselý dojazd, niečo medzi kyslým a sladkým, keď sa to dá dokopy. A veľmi dobre. Teraz Tiger. Na to, že som tento energetiak Arizona Watermelon ohodnotil slovne tak, jak som ohodnotil, tak bodmi to hodnotím menej a dávam tomu nejakých 5,8 z 25. Je to dobré, je to dobré, osviežujúce, proste všetko, čo to má mať, len tento je lepší a
tento by som vydvihol až na 10,5 za to, že je to chuťovo a voňovo oveľa lepšie, jak keď som slovne ohodnotil tento. To by bolo na ne všetko a ja sa s vami lúčim a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte, čaute.